Martinka, vy ste zmenili povolanie? Tak snažím sa tu niečo od týchto fantastických vizážistov, kaderníkov naučiť, ale moc mi to nejde. Musím si priznať, no. Tak čo sa tu už od dnes chystá? Začali sme Interbeauty, my už pracujeme pilne od rána, pretože títo ľudia sú víťazi súťaže vizážista roka a dneska práve budú vyhlásené témy pre tento rok. Všetci mladí ľudia, ktorí sú talentovaní v tomto smere, môžu sa prihlásiť, môžu sa prísť pozrieť, že čo to obnáša, zapojiť sa do takejto súťaže, pretože môžem povedať, že to prináša mnoho nových kontaktov a úspechov do budúceho života. My tu máme aj minuloročnú víťazku. Dobré ráno. Dobré ráno. Ktorá sa tu hrá s vlasami našej modelky. Čo vám priniesla minuloročná výhra? Tak nové kontakty, nových priateľov, novú prácu a rozšírilo mi to obzory. Ja musím povedať, že mne je to veľmi sympatické. Nebudem prezrádzať váš vek, ale môžeme povedať, že vaša predchádzajúca profesia bola... Boli ste hudobničkou? Áno. A už ste to zavesili teda úplne nakoniec a venujete sa len vizáži? Teraz už len vizáži. Tak my vám samozrejme budeme držať palce a ak by ste, milí priatelia, chceli vidieť fotografiu, ktorou táto pani vyhrala, tak to je táto fotografia. A toto je výherná fotografia tímu. A aj jedného člena z tohto tímu tu máme. Je to mladý muž pre zmenu. Ahoj. Ahoj. Valter, ja poviem, že ty si z Tomášova, veľmi sympatický mladý muž. Ako dlho sa venuješ tejto práci? No skoro 10 rokov, od mojich 14. A baví ťa to? Hej, veľmi. Ďakujem aj tete, tak kvôli tomu. No tak pozdravujeme samozrejme aj tetu. Martinka, sú dôležité dátumy a časy. Keď sa chce teda niekto prísť dnes pozrieť na všetko, čo ponúkate, kedy a kam má prísť? Tak okrem Interbeauty tu máme aj sadobný veľtrh. Na tieto dva veľtrhy môžu ľudia prísť dnes a zajtra. A potom tu máme veľtrh dieťa a rodina, ktorý trvá až do nedele. No, vy ste, kde ste dali ste to pierko? Poďme si ukázať ešte jednu takú zaujímavú vec. A to sú pierka na perách. Kto nám o tomto povie viac? Renátka je organizátorka tohto ročnej súťaže Vizážista roka a pierka súvisia s témou tohtoročnou témou sú práve pery. Tieto pierka už niekto mal na sebe, alebo ide naozaj o absolútnu novinku na Slovensku? Tak Veronika je veľmi šikovná, robí si kurz, je asi na kurze 2 týždne a už vymyslela takúto kreáciu, čo je veľmi dobré, tak vlastne dneska už sa bude môcť prezentovať na pódiu ako vizážistka. No počujete, vyzerá to veľmi divne, ja si myslím, že táto modelka bude len zapeknú dnes, nemôže rozprávať. To, čím má nalepené pierka na perách, nemôže to spôsobiť nejakú alergiu, viete, ja som taký praktik. Keď niečo skúšam, tak najprv to otestujem na sebe, potom na deťoch a potom na verejnosti. Na deťoch? Aké staré deti máte? Ja aj 22, 18. Ok, sú to dievčatá, dúfam? Nie, chlapec, dievča. No na chlapcov neskúšam. Možno nejaké účesy? Nie, nemáš také kratšie vlasy, takže účesy nie. Ako dlho vám trvá to, kým vy, prídete na, napríklad na niečo takéto? Nápady napríklad záleží od príležitosti. Napríklad teraz je príležitosť pery, téma tejto súťaže. To znamená, že tí ľudia sa budú viac orientovať týmto smerom. A zase není povedané, že tie pery musia byť zvýraznené. Lebo keď je napríklad naličená celá tvár, upravené perfektne vlasy, nastylovaná modelka, môže mať pery úplne nevýrazné alebo vôbec nenamalované. A vtedy akurát tie pery zaujmu.